Náraz. Nie je to len slovo. Je to sila, ktorá nás nutí ísť ďalej. Za hranice nás samých. Je to katalyzátor zmeny. Každý čin, ktorý urobíte, vytvorí efekt vlny. Vaša cesta nie je iba vaša. Vaše útrapy a postrehy. Neposlúžia len vám. Ovplyvnia a zanechajú stopu v nespočetnom množstve iných. Skutočný trvalý vplyv sa prejavuje v príbehoch o obnovenom zdraví a prosperujúcich firmách. O novo získanej finančnej slobode. Nie je to o mne. Je to o nás. Pretože najpravdivejšia forma slova vplyv je mať vždy ešte o jeden zmenený život.